tú myšlienku mám dodnes v ušiach, že keď po niečom veľmi túžiš, tak celý vesmír sa spojí, aby si to dosiahla. Presne tak. Je to tak. Áno. A je to naozaj ako taká synchronicita, taký kozmický vtip, že ty za mnou prídeš, že hľadáš odpovede a vlastne mi plníš môj sen. A ten sen bol vytvoriť práve ženský retreat niekde na Hodvábnej stezke alebo v Oriente, pretože tie miesta sú mne veľmi blízke a veľmi so mnou rezonujú. A aj keď som sa narodila tu, je to taký môj domov. A ty si mi zrazu povedal, že aha, tuto mám proste rezort na Srí Lanke. Kus raja na brehu oceánu a ja som mala zimomriavky po celom tele, po česky husinu. A som si vravela, že wow, takže by presne nastal ten čas. A povedala som ti ako svoj sen, že chcela by som niekde za oceán na 2 týždne vytvoriť nejaký doslovne až posvetný priestor na seba poznanie pre ženy, ktoré sú matkami, partnerkami, majú toľko rolí. Ako si vravel, fungujeme na autopilotoch a robíme všetko, len sa nevenujeme same sebe.